20. február ako Fašiangová nedeľa sa neúprosne blíži a preto plesy a zábavy sú v plnom prúde. Túto sobotu zorganizoval svoj 10. ročník plesu aj Speedway klub Žarnovica. Prišlo skoro 70 ľudí. Ani sme to veľmi nezverejňovali, lebo v podstate v rámci klubu sa to celkom tak zaplnilo. Každý si zavolal svojich kamarátov, známych a tak ďalej, takže sme radi po trojročnej prestávke, že konečne plesáme. Zdražovanie sa nevyhlo ani tohto organizátora, ale v zásade nemali s ničím problém. Keď sme robili naposledy, tak to bolo možno o 5 eur lacnejšie na osobu, tak je to teraz trošku drahšie, ale nemali sme problém napríklad ani s tombolou a s rôznymi ďalšími vecami nebol žiadny problém. Celú noc prítomným hrala do tanca skupina Jevel a keďže vieme, že motoristický šport je domenou viac menej mužov a plesy zase žien, zaujímal nás názor prítomných dám, aký majú vzťah k plochej dráhe. A boli sme prekvapení. Ja ju pozerám od malička. A chodím na ňu od malička skrz mojho tátka a momentálne som tam ako navádzačka, tak pre mňa je to asi jeden z najobľúbenejších športov. Tak sme členom Speedway klubu a vlastne chodívame na preteky aj do zahraničia, nie len do Žarnovice. A celoživotný bacil. Je to super šport podľa mňa, cítim sa tam veľmi super a je to taký adrenalinový šport, takže... Ale je to len na takej báze ako divák, takže je to pre mňa... A také, keby ste mali sa definovať, že čo vás spája treba aj so Speedway klubom Žarnovica? Iba môj partner. Speedway klub v podstate, tam sú ľudia, ktorí sú známi, takže ich podporujeme, ako vieme. Manžel to je zarytý fanúšik, takže ten tam poctivo chodí aj na preteky, aj na podujatia a už ako vieme, tak sa nejakým spôsobom snažíme ich podporiť. Tak je to šport, ktorý ma... Mne osobne sa páči ten šport. Veľmi rada by som ho skúsila, ja som taký ten vrtoch. Viem, že pre ženy to je šport niečo také mimo, ale tak aspoň som sa zapojila k tomu ako mechanička, tak by som to tak nejak... poskladala tú vetu. Takže to v sobotu v jedálni strednej školy v Žarnovici, kde sa ples konal, vyzeralo, že tam asi nikto nebol z donútenia partnera. Dokonca sme tam stretli aj úradujúcu Miss Hore Hronia Nikolu Šulekovú. Logicky nás zaujímalo, čo robí na plochodrážnom plese. Ja vlastne pôsobím ako plochodrážnička na štarte, takže preto som vlastne aj tu, spoznala som tam veľa známych ľudí, takže ma oslovili aj na tento ples a zatiaľ si to teda užívam. Napriek tomu, že plochodrážnici tradične nemávajú na tomto plese oficiálny program, niečo predsa len nesmie nikdy chýbať. Okrem bohatej tomboly aj vôňa metanolu. A tak už tradične o polnoci nasledovalo symbolické naštartovanie plochodrážnej motorky.